Hello guys! Dneska si zahráme 99 Simulator 5. No, dneska nejdem hrať s nikým, ale aj tak to bude zabava. Tak sem tady. Musí sa mi to načítať, lebo to bude na prd. Už mám takých veľmi dobrých. No lebo akože túto hru som už hral trošku dávnejšie, ale kedy sa mi to načíta, bože, Dobre. Už sa mi to pomaly načítava farby a už môžem ísť akože. No, ja už som to dosť nahral, musím uznať, lebo už tu mám veľmi veľa odomknuté, čo je dosť dobré. Ukážem vám, pokiaľ to mám až. Čakať. Jaj, to bude dlhá cesta. 10. Uj. Ups. To dobre vo vode. No tak, tu mám takýchto petov. No. A tak. Napríklad tu mám tohto a ten je veľmi dobrý. Títo dajú kvadrilióny a tak. Ale ešte 12 000. No ne. Ale aj tento zákon dobrý, ale musím uznať, moji najlepší sú aj iní. Kokos, ale ja tak rýchle toto robím. Čakaj, tak. Ja to idem rýchlo porozbíjať, nech mám tých koľko? 65? Dobre. Tak. Tak, už môžem ísť do ďalšej areji. Ja to tak rýchlo tu ničím všetko. No. Dobre. Táto hra mi veľmi ide. Ak by ste si napíšte mi do komentárov vaše mená, ja si vás pridám. Ale nemôžu to byť prezývky, lebo potom si vás nemám ako pridať. Takže. Ale môžeme si zahrať, ako chcete výhru. Kľudne. Aj. No, to je jedno, ktorú. A natočím s vami video. To určite. No. Tak. Dobre. Koľko už mám? A to už je dobre. To už. No. Dneska tu mám aj kamaráta. Doma, tu. U mňa doma. A volá sa Ríško. Za chvíľinku asi aj príde. No. My zatiaľ ideme tuto. Tak. Ahoj. Teraz hrám takú hru a pozri, vyhral som celú. Rebirth, teleport, oak, click more close. Koľko máš pravovekov A ty? na telefóne? Ja mám 17. Len? Hej, Ja mám všetkých. to sa nedá. Dá. To musíš niekoľko rokov, poviem pravdu. Tu sa nehrá toľko rokov. To mi ver. Čo? Scout Cat. Slabé. Dobre. Tak čaute, už končím video.